Ahojte diváci, to som ja, Marčozo, a vítajte pri vlogu z tohto tábora, tábor 2024, čo dám zoznam. Je tu so mnou aj niekto iný, ale sme tu 6 dokopy na izbe tentokrát, ale je tu so mnou aj ten predošlý, čo bol so mnou aj minulý rok. Matu. Čaute ľudia, ja som Matu 7/7, rozhodne dajte odber Marčozovi. A keď chcete, tak aj. Presne tak, dajte aj jemu odber Matu 7/7, na jeho kanál nájdete ho dole v popise tohto videa, tak tam sa choďte aj k nemu prihlásiť na odber. No a teraz máme free time, tak teraz máme nejaké workshopy počas free timeu, tak ja si vyberám bazén, idem do bazéna. Ale najskôr sa idem ešte vymočiť, nech sa nepočúram. No dobre diváci, tak už sa nachádzam vonku, pozerajte, tamto dole pôjdem do bazéna, tuto pôjdem do bazéna sa kúpať sem a tohto môžeme skákať nič a tam si tak zaplávať môžeme ísť. Ideme za pesničku. A pôjdem sa namočiť do toho bazéna, lebo dneska je tu ostré slnko, ty kokos, pôjdem do toho bazéna, idem akurát. No dobre diváci, tak som sa priblížil takto trochu sem, že túto do týchto bazénov sa idem teraz čvachtať, sa poriadne vyčvachtať sa tam, je tam taká trošku studená voda, ale nie, srandu si robím, dobrá je dobrá voda, taká akurát je taká aj na osvieženie a tak. Sem sa idem kúpať teraz, musím sa len takto ísť sem, lebo tam nemôžem ísť s mobilom ani, tak len takto. Potom vám to môžem ukázať, že idem sem sa kúpať. No tak diváci, tak už som vyliezol z bazéna, bola aj poolpar, sú tu aj drinky nejaké, že tu predávajú drinky, tuto, také táborové drinky sú tu a idem si dať, je tam aj alkohol. Ale nie, teda dúfam, tak skúsi nejaký aj ja ten drink. Tak zdrav, dovidenia. Tak no, tu si idem si vybrať drink, aký je tu. Ako môžete vidieť, tak ja si vyberiem. Bachala, alebo ktorý Ale to není pripojené. Tak si idem vybrať, 3 eurá to stojí, tak si idem vybrať. Tak ja som si vybral Poseidonov bosk jeden. A tam je Giorgio, vidíte? Giorgio, čau. Akože, toto je názor autista. Tak ja som, ako ste si mohli všimnúť, som si vybral Poseidonov bosk jeden a melón. A už to tu má. Ďakujem. Tak, zakývaj, pozdrav. Tak si idem skúsiť tento drink, ako vidíte, tento Poseidonov bosk, melón a sirup. Takýto taste som dal. Dobre to je, síce sladké, ale dobre to je, výborné. No a diváci, už tu je zvolávačka na jedenie, už ideme večerať, na večeru už ideme do jedálne. No dobre diváci, tak už sme po večere, na večeru sme mali granatýr poriadny. Tentokrát mám svoje tričko oblečené na sebe, Marčozo. Áno, ešte to neprehádzať, to začnem prehádzať, až keď budem mať čo viacej odoberateľov, tak od 1000 možno aj ten svoj merch. Máme si nachystané niečo, na ten večerný program si máme niečo nachystané, nejakú hru. Zase ideme hrať, keď budeme mať zvolávačku na večerný program a teraz si to máme akože pripraviť, aby sme boli na to pripravení, si to nacvičiť, toto celé, to nacvičiť, aby sme boli na to pripravení a na tú hru sme sa dobre pripravili, tak si to ešte raz aj prezopakujeme, si to natrenujeme a tak, aby sme to dali. No dobre, tak my títo všetci, ja ešte jeden nám tu chýba. My sme celá táto izba, len jeden nám tu ešte chýba, tak my si to musíme celé natrénovať na tú hru, keď budeme mať zvolávačku na večerný program. Tak aspoň pozdravte do videa. No, Max, to chceš tiež byť? Toto je Max, toto je Peťo. Matúš, ty si ako? Calvin Klein, a.k.a. Tila Begin. Áno, však Matia, samozrejme sa volá. No, počkajte, takto. No, teraz sledujte, ako čo si hádžu takto. Aspoň zakývajte do kamery a pozdravte aspoň divákov. Čaute diváci. To loptičky si hádžu do rúka, tak z druhej ruky na druhu. No, takto sa hádžu z jednej ruky na druhu. Takto to robí. Presne takto, ako robí Lea. Tak dobre, tu je so mnou Laura. Počkaj, môžem natočiť aj ja? Áno. Mikrofón. Ahoj! Tuto je Unicorn, to je Marčelzo. Čo Marčelzo? Veľmi dobre sa mám. Užívaš si tento tábor? Áno, užívam si tábor veľmi dobre. Ale Paťo, doktor Rytmus má lastúrnikovú košelu, lastúrnik jeden. Original náramok, presne tak.
No dobre diváci, tak už som, tu sa nachádzam pri Georgeovi rovno. Chceš niečo dostať? Som sa pomýlil, prepáč. To bolo nechtiac. Ja som hlúp. Chceš niečo dodať? Mohol by započať, no lebo teplo mi je, spocený som. Našťastie necítite cez monitory, cez displeje. A akú techniku máš fajn, on tu má také svetlo, ktoré vy nevidíte, taký mikrofón. Áno, to je nová technika v dnešnej dobe. Tak, treba svetlo porádne, zvuk porádny. Však ja mu chodím aj na streamy tomto áno, Georgeovi. Marčo sa čas objaví a vždycky príde s 2 vetami. Čau, jak sa máš? Áno, to je moja klasika na jeho streame. To v proste, čete. bez týchto vied by som tvrdil, že Marčo zo fake, takže čau, jak sa máš? To je klasika. To je moja klasika. No a však vy sledujete na streame, že má dlhé vlasy, aj krátku bradu má. Minulý rok mal veľkú bradu, tak trošku. Mal som aj teraz, ale strihal som sa. No, strihal som. Čiže si strihal bradu. Ja sa neholím, ale striham. Čiže sa neholíš, ale strihal si bradu. Teraz si padol. Ale no, našťastie, že si v pohode. No, lebo prvú pomoc neviem si dávať. A keď sa stane niekomu čosi k zle, tak radím vám nesmiať sa na tom, lebo to je škodoradosť potom. No, ale to je najlepšia radosť. Záleží, lebo potom je karma. Áno, lebo to je karma a karma ti to vráti, že aj tebe sa ti to vráti. Takže dobre, tak už ste tu videli aj Georgia tentokrát do môjho vlogu. To dávam už prvýkrát minulý rok, som dal viacej Fifka do vlogu a teraz aj Georgia. Mňa si vysekol minule, no. Áno, minule som ťa vysekol, tak tentokrát som si povedal, že aj teba dám do vlogu. Tak, ďakujem krásne. Je mi cťou, že nie som len vo svojich videách, ale aj v druhých. Áno, dajte tam lajčiček, čo ste čo ste áno, a dajte presne aj odber, aby ste ešte nezabudli. Tak áno, to je tiež dôležitá vec. Áno, treba dávať lajky aj odbery. Dole. Tak Giorgio, som zase rád, že sa zase tu vidíme, takto naživo sa zase vidíme a nie len na videách. Keď to pozeráš, teraz je to zo záznamu, ale keď to teraz rozprávame to naživo, to je taký paradox. Áno, to je teraz taký paradox. To životný, ako povedal Giorgio teda. No a teraz už musím trénovať, lebo už mi dosť času neostáva na to. Už trénovať musím ísť, už mi dosť času neostáva. No poďme si to natrénovať, lebo už máme času dosť na tú večernú hru, poďme. Tak už ste videli a Georgia, my ideme už trénovať na to, lebo už pár minút nám neostáva. No dobre, tak už sa nachádzam v izbe svojej a už ideme trénovať, lebo už nám dosť času neostáva. Máme len na to už len 7 minút, tak si musíme švihnúť do toho, švihnúť si už musíme. Nech tu nezdržujeme už toľko. A už aj dnešným dňom už končí tento vlog. Tak. OK diváci, toto bude na dneska všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a ešte dám aj Georgeov link na jeho YouTube kanál do popisu videa, tak aj jemu choďte dať odber aj lajky na videa, nech nie ste leniví to dať, aj presne tak aj na kanál môjho túchto kamaráta, čo je tu so mnou v izbe aj z minulého roka. Má tu 717, tak aj tam budete mať v popise link na jeho kanál. No a vidíme sa pri ďalšom dni. Tak čaute. Čaute.